7 dôvodov, prečo byť maklérom Archeusu. Využij silu, skúsenosti a dôveru celoslovenskej realitnej siete. Pracuj kdekoľvek. Všetko máš v mobile a dokážeš za pár minút nahodiť a inzerovať ponuku, nahodiť obhliadku, podpísať zmluvu či nahrať so spokojným klientom hlasovku. Pretože kým iní ti to sľubujú, u nás to už môžeš používať teraz. Vyhoď zbytočné papiere a šetri tak aj prírodu. Maj motiváciu predávať vďaka bezkonkurenčnému odmeňovaniu až do 90% z výšky provízií. Máš možnosť manažovať aj svoj vlastný tím v rámci pobočky a vytvoriť si tak pasívny príjem. Prezentuj sa klientom cez svoj vlastný web. Sústreď sa iba na obchod. Na všetko ostatné máš podporu celého nášho tímu. Rozvíjaj svoje schopnosti cez kvalitné vzdelávanie v Archeus Akadémii. Pridaj sa do tímu, ktorý ťa bude baviť. Kontaktuj nás hneď teraz. Tešíme sa na teba.